Volám sa Michaela. Teraz som na materskej, ale som inštruktorka plávania detí. Hľadala som nejaké také cvičenie, čo by mi dávalo zmysel a spojilo viacero vecí dohromady. Keď som bývala v Petržalke, tak tam bolo kopec ihrisk, ale všetky boli pre deti a chýbalo mi také ihrisko pre dospelých, kde by sa dalo bálať, visieť, kotúľať a hrať sa s ostatnými a myslím si, že tu to zažívame. Po pôrode som chcela začať cvičiť a dať sa trochu dokopy a to mi veľmi pomohlo. Vlastne teraz, keď som na materskej a pozorujem aj svojho syna, ako postupne sa vyvíja, že vlastne je to človek tak prirodzený, že sa naučí sedieť, plaziť, chodiť. Postupne človek s reným dospievaním sa odpája takej nejakej kompetentnosti, tej komunikácie tela s myslou a tak mám pocit, že ma to na tých hodinách prinavráca k tomu. Preto som si vybrala toto cvičenie. Tieto hodiny by som určite odporúčila všetkým, či už vekovým kategóriám, výškam, váham, začiatočníkom, pokročilým, hocikom.